NetLive. Roman, ty si sa nedávno vrátil z Afriky a máš také pekné africké tričko. Díky. Čo si tam robil? Strávil som tam 9 mesiacov a pracoval som s organizáciou Wycliffe Slovensko. A táto organizácia pracuje na prekladoch Biblie do všetkých jazykov na celom svete. Ale na to, aby sme mohli robiť preklad Biblie, potrebujeme poznať daný jazyk. Na to, aby sme mohli vydávať vôbec nejaké knihy, potrebujeme mať písmo. A toto všetko patrí pod tú našu doménu. Keďže v mnohých krajinách vystupujeme ako lingvistická organizácia, tak väčšina jazykov sú iba hovorené doposiaľ a nemajú ešte písomnú formu. Takže vytvárame písmo pre dané jazyky, následne začíname vytvárať prvé nejaké malinké brožúrky a publikácie a postupne prechádzame k tomu, aby sme publikovali rôzne časti písma, ako ich prekladáme, až sa nakoniec dostaneme vlastne k výslednému produktu a môžeme vydať Bibliu v daných miestnych jazykoch. A na čom som ja pracoval, bolo IT podpora. Keďže pracujeme s informáciami, tak nielen na Slovensku, nielen v Európe alebo Amerike, ale aj v Afrike. Aj v Afrike, aj v posledných končinách Zeme pracujeme s počítačmi. Každý prekladateľ má v podstate počítač, na ktorom pracuje. Potrebuje zálohovať svoje informácie a pracujeme aj na tých zálohovaniach. Potom vieme tieto údaje si navzájom posielať, robia sa kontroly a bez týchto zariadení by tá práca bola oveľa pomalšia a oveľa náročnejšia. Čiže je to obrovská pomoc pri našej práci. A okrem tejto IT podpory teda som ešte neskôr pracoval s médiami a vytváral som DVDčka. Čiže ako som povedal, že nakoniec preložíme Bibliu a máme vlastne knihu, máme finálny produkt, tak nie je to úplne pravda, keďže mnohé z týchto kultúr sú menej gramotné alebo nemajú toľko publikácií ani v úradnom jazyku a knihy sú ťažšie dostupné, tak sú zvyknutí skôr sa rozprávať a počúvať príbehy a nie až tak veľmi čítať, ale všade už máte mobilné telefóny. Takže je úžasné, keď ľudia môžu mať nejakú mobilnú aplikáciu alebo môžu mať videá a môžu tieto príbehy vlastne počúvať, môžu ich vidieť, čo je ich kultúre oveľa bližšie ako čítaný text, alebo teda ako písaný text. Celá vaša robota vlastne spočíva v tom, že prídete a snažíte sa nejako vymyslieť, alebo ty si hovoril, že sú negramotní, že dokonca nemajú niekedy písmo. Áno. Teraz, že dokonca im vytvárate písmo ako Cyril a Metod? Alebo ako to je? Áno, dá sa to tak povedať. Keďže teda takmer všetky jazyky, s ktorými pracujeme, nemajú ešte písmo. A na druhej strane existuje úradný jazyk. A veľa ľudí vie ten úradný jazyk a ten úradný jazyk má písomnú formu. Čiže oni majú už nejaký spôsob, ako zapíšu tie zvuky. Rovnako ako keď my počujeme niečo po anglicky, tak by sme to vedeli nejako zapísať, aj keď by sme nikdy angličtinu sa neučili. Proste nejaké slovenské písmenka by sme tam vopchali. Ale mali by sme veľký problém rozumieť tomu, čo niekto iný napísal a čo tým myslel. A takisto v týchto kultúrach teda my pracujeme na tom, že ako vytvoriť to písmo a zároveň pri tej tvorbe písma spolupracujeme s tými miestnymi ľuďmi. Hľadáme nejaký ten konsenzus, čo sa týka, napríklad je dobré, keď je to písmo podobné ako úradný jazyk, lebo ľudia sú na to zvyknutí a aj tá politická situácia môže byť voči tomu priaznivejšia potom. A teda jedna vec je, že ako vytvoríme to písmo v spolupráci s tými miestnymi a zároveň chceme, aby pre ľudí toto písmo bolo čo najjednoduchšie, aby sa ho vedeli rýchlo naučiť, aby sa im v ňom ľahko čítalo a preto sa snažíme vytvoriť fonetické písmo. To znamená, že nejakým spôsobom zachytiť tie zvuky toho jazyka a aby to nebolo zložité. Keďže
už sami vieme, aké náročné pre nás bolo učiť sa len ten náš slovenský jazyk, že ako ho správne písať a ako rýchlo ho vieme dopliecť. A chceli by sme, aby tie písma, ktoré v spolupráci s nami vytvoria si tí miestni ľudia, alebo ktoré my vytvoríme v spolupráci s nimi, aby boli pre nich čo najjednoduchšie, čo najpriamejšie. Vráťme sa ešte k tým praktickým nejakým veciam, že prečo si sa, v akom si bol štádiu v živote, alebo v situácii, že si sa rozhodol vôbec, že ideš robiť do Afriky niekde, tam, a prečo si sa vlastne na to rozhodol? O Wycliffovej misii som počúval už roky a roky predtým, dokopy aj 8 hádam. A bol som tým fascinovaný, že takýto nejaký projekt prebieha, že všetci ľudia na svete budú môcť mať prístup k Biblii vo svojej rodnej reči. A dozvedel som sa o tom, keď som študoval na vysokej škole. A pred môjim posledným rokom štúdia som teda rozmýšľal, že v poriadku, skončím školu a čo budem teda ďalej robiť so svojím životom, alebo aké mám možnosti. A vtedy som zároveň mal ešte aj prácu ako programátor, tak som teda premýšľal, že v poriadku, tak skončím školu a začína sa taký štart, tak môžem vlastne ísť do zahraničia, môžem ísť do zahraničnej misie s takýmto projektom, môžem pomôcť a zároveň môžem vidieť to, o čom som už roky a roky počúval. Môžem toho byť súčasťou priamo tam, na mieste. Kým doteraz som bol súčasťou ako podporovateľ alebo rôznym iným spôsobom, tak teraz som mal príležitosť ísť. Keď si prišiel, vlastne kam si prišiel a ako to celé vyzeralo, ako to začalo, čo si zažíval? Tak bolo to šokujúce, ale neviem teraz, či mám povedať, že boli to také nemilé prekvapenia alebo milé, lebo mnoho ľudí si predstaví, že Afrika to je obrovská púšť. Ale pravda je, že v Afrike je obrovská púšť, ale nie Afrika je obrovská púšť. Čiže ja som prišiel do miliónového mesta Dar es Salamu, ktoré síce hneď som videl, že som na inom mieste, ale bol som milo prekvapený a bolo to teda zaujímavé. Ocitol som sa v prostredí, kde som nikoho dovtedy nepoznal. Tá krajina bola aká? Tanzánia. Pardon. Čiže bola to Tanzánia a bolo to niekoľko miliónové mesto a zrazu som sa ocitol v prostredí, kde som nikoho dovtedy nepoznal a zatiaľ som sa iba s 2 ľuďmi v podstate rozprával cez Skype. Ale bolo to úplne neznáme a všetky moje dovtedajšie kontakty boli preč. Vlastne prestali existovať. Čo si dajme tomu, došiel do nejakého domu, ktorý mala táto organizácia prenajatý a nejako ťa niekto zaúčal, tak nejako to vyzerá? Presne tam na mieste, teda som prišiel v noci, takže hneď, prišiel som v sobotu, že som len prišiel a hneď som niekoľko hodín spal, keďže na palube lietadla to veľmi nejde. A prišiel som do svojej izby a pozerám, že čo to mám nad posteľou. Tak to bola sieťka na komáre, hneď prvotný šok. A potom áno, v pondelok sme začali prípravné kurzy a začali sme sa teda baviť o tom, ako funguje tamojšia kultúra, aké sú rozdiely medzi Euroamerikou a tým prostredím v Afrike. A ďalej sme sa rozprávali o tej štruktúre celej našej organizácie a štruktúre už tej tamojšej vetvy v Tanzánii a v Ugande. A zároveň o tom, ako prebiehajú tie jazykové programy, aké oblasti Tanzánie sme už nejakým spôsobom pokryli, alebo kde pracujeme, v akom stave sú preklady. A zároveň sme sa zoznámili teda s celým tamojším tímom v kancelárii, čo bolo zaujímavé. A tiež som sa začal postupne učiť o tej infraštruktúre, ktorú sme mali v kancelárii, aby som sa teda vedel tam o to starať v neprítomnosti toho IT človeka, ktorý sa tam nachádzal. A teraz v tom dome a v tom týme boli ľudia z celého sveta, alebo to boli väčšinou Tanzánčania a ty? No, Dar es Salaam, kde som bol najprv, bol veľmi odlišný od všetkých ostatných miest, keďže Dar es Salaam bola administratívna
pobočka, kým na ostatných sa robili preklady. To boli vlastne klastrové projekty, čiže na jednom mieste sa pracovalo hneď s niekoľkými prekladmi, čo bolo pre nás potom výhodnejšie. A teda v Dar es Salame bolo menší pomer miestnych ľudí, Tanzančanov, a oveľa vyšší pomer potom tých zahraničných misionárov. Napríklad zo Spojených štátov, z Austrálie, z Rakúska, Anglicka, čiže bolo to pestré. A potom, keď som bol teda už na ďalšom mieste, to bolo v Mbeji, v horách. Mbeja. M-B-E-Y-A. Mbeja. Tak tam zase bol oveľa vyšší pomer už miestnych ľudí, keďže sa tam robili preklady. A tam bola zima. Aspoň mne teda riadna. V Afrike ti bola zima. Áno. Tak v Tanzánii aj Kilimanjaro. Ako vyzeral taký bežný deň tvoj? No, napríklad keď som bol v tej Mbeji, tak ráno som sa vybral do práce. Buď okolo 7:30 alebo 7:45. A buď som išiel bicyklom, čo sa mi stalo raz takmer osudným, alebo som sa viezol s kamarátmi na aute. A potom po príchode do kancelárie okolo 8:00 som si teda zapol počítač a teraz by sa to dalo zhrnúť takým, že bežná kancelárska práca. Čiže začal som strihať videá, mal som nahrávky a dával som k tomu rôzne obrázky. Vytváral som videá, vytváral som DVDčka a vlastne s týmto som teda pracoval. A popri tom som ešte mal priestor na učenie sa úradného jazyka, takže aj toto som si študoval, hovorí sa tam svahilčinou. A mali sme počas práce teda takú 10-tovú prestávku, by som to mohol nazvať tak ľudovo, kde sme každý deň si čítali z Božieho slova a niekto mal potom k tomu nejaké zamyslenie alebo nejaký výklad. A následne bol obed a chvíľu po 4:00 teda následne o 1:00 bol obed a chvíľu po 4:00 sme potom odchádzali z práce už domov. Čo si robil po obede, večer? Nevidel si sa? Niekedy, musel som sa naučiť fungovať veľmi odlišne, pretože v týchto rovníkových oblastiach tropických to nebeží tak ako u nás. Napríklad nie sú tam dlhé večery. Také, že slnko by zapadalo o 9:00 alebo o 10:00. Na to môžeme zabudnúť. A v podstate deň trvá celý rok viac menej 12 až 13 hodín. Čiže každý deň slnko vám vychádza okolo 6:30, zapadá okolo 6:30, čiže o 7:00 je už tma a večer o 7:00, aj ráno o 6:00 je ešte tma. Čiže také, že dlhé večery, tak je to také zvláštne. Lebo síce Mbeja bola studená, ale v Dar es Salame bolo teplo. A keď je teplo a ste pri mori, tak nie ste zvyknutí na to, že slnko zapadne o 7:00 večer. Takže to bolo pre mňa také trochu šokujúce. A oveľa viacej som čítal. Zvykli sme s kamarátmi niekedy von vybehnúť, niečo spraviť. Alebo... Prosím? Niečo zlé. A skôr tak, že niekde sme vybehli na večeru. Ako sa tam na teba pozerali ľudia? Predpokladám, že tam... A síce, dobre, v tom prvom meste, to miliónové, tam asi boli zvyknutí aj na belochov alebo na ľudí iného vzhľadu, ale inde, dajme tomu v tej Mbeji, že ako sa na teba pozerali? Teraz mi to už príde také vzdialené, ale aj v tom Dar es Salame to bolo také, že na nás, na bielých, mali také meno, že Mzungu. A to je taký, že sa on krúti dookola a všetko obzerá. Takže úplne bežne sa stávalo, že ste niekde išli po ulici a malé decká, takže Mzungu, Mzungu. A to nebolo zrovna najslušnejšie, ale akože zvyklo sa to stať. A v týchto krajinách jedna kamarátka mi hovorila, že ty si biely, čokoľvek budeš robiť, budeš zvláštny, budú sa na teba pozerať, že čo robíš, budeš čudný. Takže a tak nejak to aj bolo, akože tam sa nedalo úplne zapadnúť.
Ako? Ako sa cítil v tej pozícii, vieš? Niekomu by to môže vyhovalo, že je môže stredobodom niekedy a niekto môže by sa cítil čudne. Neviem, prišlo mi to už možno také normálne. Je to pre vás také, že vnímajú vás možno tak, že ste na takej vyššej spoločenskej alebo možno finančnej úrovni, keďže ste zo západu. A to je jedno úplne, že skade zo západu, proste ste bieli, tak vás tak budú vnímať. A na druhej strane zase musíte si dávať pozor, lebo proste ste ľahký terč, každý vás vidí, proste neviete to skryť, takže zároveň si musíte dávať aj väčší pozor. A boli aj nejaké také obťažovania, že daj mi peniaze, alebo deti by žobrali vo veľkom, alebo takto nejako? Až tak veľmi nie. Akože práve, že to bolo také, že možno žobrania som tam ani nevidel zďaleka toľko ako u nás. A to je možno aj tou kultúrou, že keď je niekto vyslovene už žobrák a niekde odkopnutý, tak je pravdepodobné, že ten človek musel robiť niečo veľmi zlé, lebo ináč je tam dosť silné tie rodinné putá a vlastne, že jeden sa o druhého postará. A aj tým, že je tam vlastne vyššia nezamestnanosť, tak ten, čo pracuje, sa väčšinou musí starať o dosť veľa ľudí, ktorí nepracujú. Aká je nátura tam tých ľudí? Vieš, že na niektorých sa hovorí, že sú to dobrosrdeční ľudia, niektorí sú viac uzavretí, a títo sú akí? Sú dobrosrdeční, otvorení, milí a aspoň všetci tak vyzerajú. A niekedy máte pocit, že by sa vám aj rozdali, ale zase na druhej strane, keď sadnú za volant, tak to mi kamarát hovoril, že to sú iní ľudia. Anonymní sú zrazu v tom aute? Ani nie anonymní, ale väčšinou je to tak, že na všetko je čas, netreba sa ponáhľať a podobne. A teraz, keď si človek sadne za volant, tak zrazu proste plynáš na podlahe a už sa lieta a všade sa popchať a tak. Zároveň je to jedna taká akože milá kultúra, otvorená, príjemná, ale na druhej strane je to kultúra, by som povedal, že kultúra príležitostí. Že keď je príležitosť proste niekde získať nejakú výhodu, niečo urobiť a takto, tak tú príležitosť treba využiť, lebo už zajtra nemusí tá príležitosť byť. Aké bolo zhruba, nie nejaké percentá, nechcem presne, ale že zhruba, že takéto zloženie, neviem, či demografické sa dá povedať, ale z hľadiska aj tohto náboženstva, že čo to boli pohania, kresťania, moslimovia, toto je tiež, či čo? Tiež zložitá otázka trošku, ale no, jednoduchá demografia, asi tretina ľudí bola islám, asi tretina boli kresťania a asi tretina boli nejaké možno rôzne tie prírodné náboženstva a podobne. Ale teda ako to reálne je, že vy síce ste moslim, alebo ste kresťan, ale to znamená, že treba chodíte do kostola a tam to nejako aj hasne, ale keď sa vyskytne nejaký seriózny problém, tak už nemáte takú vieru, že Pán Boh vyrieši ten problém, alebo že Pán Boh vám na to dá silu a radšej pôjdete za nejakými šamanmi, alebo proste riešiť tieto problémy s rôznymi týmito duchovnými mocnosťami, keď to nie sú až také mocnosti. A tým pádom teda nemôžeme slúžiť dvom pánom. A títo ľudia síce tvrdia o sebe, že sú kresťania a tým pádom sú aj zrejme viacej otvorení voči tej kresťanskej misii, ale aj oni, a teda nie len oni, ale aj my, aj ja, potrebujem neustále počúvať evanjelium a neustále sa v ňom upevňovať. A k tomu sa dostaneme, výborne. A ešte by som sa možno vrátil k takej zaujímavej situácii, ktorú som počul. Islám napríklad. Islám tiež má Ježiša Krista ako proroka, teda Ježiša. A niektorí z týchto miestnych ľudí vyslovene sú radi, keď sa za nich kresťania modlia, lebo Ježiš bol vlastne prorok, on liečil ľudí a tým pádom aj tí jeho nasledovníci možno vedia niečo takéto sprostredkovať, alebo to tam niekde je v tej mysli. Čiže je tam trošku tá otvorenosť, ale nie je to nejaké silné a proste sú svojím spôsobom hrdí na to, čím sú a nie je tá misia tiež jednoduchá, ale je tam istá miera otvorenosti potom. Ako si hovoril, že tam je to, že tam presakuje tam tá, ako keby tá pôvodná
náboženskosť, ale okultickosť a niečo podobné, tak vlastne aj u nás je často tak, nie? Že aj my chodíme do kostolov, dajme tomu aj každú nedeľu, ale cez týždeň v pohode idem k veštici, lebo ma niečo trápi a horoskopujem a verím všetkému, aj ničomu a neviem sám. Čiže tak to je taký chaos trošku. Dobre, a prejdeme k tomu, to ma zaujíma, že taká praktická otázka, čo sa týka tých prekladov, že prečo vy rovno radšej neučíte po anglicky tých ľudí a tým pádom by ste zabili dosť veľa múch jednou ranou, že ľudia by vedeli po anglicky, vedeli by čítať Bibliu a vedeli by sa dorozumieť na celom svete. Áno. Momentálne mám takú situáciu, aj doma by sa dalo povedať. A moja mama by sa chcela veľmi naučiť po anglicky. A chcela by počúvať kázne rôznych ľudí mimo Slovenska, ktorí hovoria po anglicky a čítať rôzne knižky a bolo by to pre ňu veľmi prínosné a je pre ňu veľmi ťažké sa naučiť po anglicky. Čiže nie je to také jednoduché. Na druhej strane vidíme, že keď sa nejaká rodinka, treba z Slovenska, presťahuje do Anglicka a dajú svoje dieťa do anglickej školy, tak to dieťa začne po niekoľkých mesiacoch hovoriť plynulo angličtinou. A to je super, ale to dieťa sa nachádza v anglickej škole, všetci tam hovoria po anglicky, cez prestávku sa aj s deťmi nemôže rozprávať ináč ako po anglicky, čiže nemá inú možnosť. Ale keď sa nachádzame napríklad na Slovensku, tak je to oveľa zložitejšie, lebo napríklad už len deti navzájom so sebou sa budú rozprávať po slovensky. Tak či tak. Áno. A aj angličtina pre mnohé z nich stále zostáva druhým jazykom a môžu vedieť ňou perfektne, ale predsa to nie je až také blízke. Predsa je to stále cudzí jazyk. A pre mnoho z týchto kultúr, teda angličtina, jednak aj učitelia by mali problém s tou angličtinou trochu. A druhé je, že aj to vzdelanie možno nie je na takej úrovni ako u nás. A tiež študenti medzi sebou sa rozprávajú miestnym jazykom. Oni nemajú potrebu rozprávať sa úradným jazykom alebo angličtinou. A ďalší faktor je, že koniec koncov Pán Boh prišiel medzi nás ľudí v osobe Ježiša Krista a rozprával s nami našim jazykom. Bol v našej kultúre, stal sa, dalo povedať, jedným z nás. A takisto má túžbu vlastne nachádzať sa v tých kultúrach a byť medzi tými ľuďmi a hovoriť k ním, dalo by sa povedať, že jazykom ich srdca. Dobre, teraz sa môžu dostať k podstate tej robote, ktorú robíte, alebo ktorú sa v konečnom dôsledku usilujete, tak opýtam sa tak, ako by sa možno mnoho ľudí opýtalo, že keď tí ľudia majú svoju, či nejaké kresťanstvo nedeľné, alebo hociaké, alebo islám, alebo nejaké iné náboženstvo, alebo mix týchto rôznych ich vlastných domácich náboženstiev pôvodných, prečo im tam treba donášať ďalšie? Prečo sa niekto povedal, že čo sa snažíte meniť ich kultúru, vieš, že čo ich nenecháte tak? Jeden kamarát mi povedal, že už som videl miesta, kde prišla najprv Coca-Cola až potom kresťanstvo a vyzeralo to tam oveľa horšie. Ale Pán Boh poslal svojho syna Ježiša Krista, aby zomrel za naše hriechy, aby vykonal túto obeť a potom Biblia hovorí, že kto uverí, bude spasený a kto neuverí, bude zatratený. A keď je náboženstvo, ktoré tvrdí, že toto nie je pravda, alebo tvrdí skrátka niečo iné, čo sa nedá zlúčiť s týmto, tak tým pádom ľudia nemôžu uveriť. A ak je toto pravda, tak tú pravdu potrebujú počuť. Ak to nie je pravda, tak je zle, že im to hovoríme. Ale ak je to pravda, tak ju potrebujú počuť. A ja som presvedčený o tom, že to je pravda, že Pán Ježiš skutočne chodil po tejto zemi, že Pán Ježiš skutočne zomrel, skutočne vstal z mŕtvych, založil cirkev a preto tu aj ja môžem dnes byť a môžem ho poznať a môžem mať nádej, že raz sa s ním stretnem vo večnosti. A darí sa ti, alebo darí sa vám
toto v konečnom dôsledku robiť. Čiže vidím, že Biblia sa neprekladá preto, aby bola preložená, ale prekladá sa preto, a čo si práve teraz povedal, darí sa to v konečnom dôsledku dosahovať to, že ľudia uveria v Ježiša Krista? Darí sa to a my vlastne nie sme teraz priamo na tom mieste, že by sme priamo chodili s tými Bibliami a dávali ľuďom, i keď vyskytnú sa aj také príležitosti. Ale tí hlavní ľudia v tejto práci sú teraz miestne zbory a miestni kazatelia, ktorí majú príležitosť vo svojich zboroch s týmito materiálmi pracovať, čítať tam Bibliu v tých miestnych jazykoch a my máme príležitosť byť tohto súčasťou a jednak vzdelávať tých miestnych pastorov niektorých a tiež treba učiť ľudí, ako používať túto Bibliu v miestnych jazykoch na rôznych školách. Zároveň pri prekladoch Biblie vlastne mnoho tých prekladateľov sú kazatelia. Čiže s nimi potom riešime rôzne teologické otázky a pracujeme na tom prinesení. A aj oni vidia v tomto vlastne úžitok. A pre tých ľudí je to veľmi blízke. A niektorí ľudia nerozumejú ani v Tanzánii tomu úradnému jazyku. Pričom ja, kým som tam žil, tak som bol väčšinou v tých veľkých mestách a bolo to pre mňa viac menej nepochopiteľné, lebo tam každý hovoril svahilsky, lebo to boli veľké mestá. Ale potom mi ľudia hovorili, že obzvlášť v tých dedinách a nejakých odľahlejších častiach sú ľudia, ktorí nezvládajú ani ten úradný jazyk nejako perfektne a potrebujú počuť túto správu vo svojej materčine. A možno taký príklad by som povedal, že na Slovensku sa minimálne v katolíckej cirkvi ešte pred druhou svetovou vojnou hovorilo iba v latinčine. Deje sa aj niečo, keď ten človek uverí? Tam akože, že máte nejaké informácie alebo skúsenosti alebo príbehy o tom, že teraz niekto bol bez vierovyznania alebo s nejakým iným a uveril a stal sa kresťanom a niečo sa zmenilo sa niečo k lepšiemu? A v podstate takýto možno bol aj štartovací bod pre tú Wycliffovú misiu a bolo to ešte v prvej polovici 20. storočia a pán Cameron Townsend bol misionárom v Latinskej Amerike v nejakej španielsky hovoriacej krajine a keď chcel zvestovať evanjelium niektorému z miestnych ľudí, tak tento dotyčný mu povedal: počuj, ale keď je teda Pán Boh taký mocný, tak prečo nehovorí aj mojim jazykom? A jedna vec je, že je taký mocný a druhá vec je, že Pán Boh je náš Otec. A koho Otec s kým hovoril cudzým jazykom? To by bolo zvláštne. Tebe to čo dalo celý tento, nechcem povedať výlet, ale celý tento projekt v tvojom živote, týchto 9 mesiacov tam? Bolo to pre mňa zaujímavé porovnať jednakže situáciu tam a situáciu tu a vidím, že v akom luxuse si v podstate žijeme. Nech sa to už nazývame akokoľvek a nech to porovnáme, ale proste žijeme si v luxuse. Zároveň to pre mňa bol čas takého premýšľania, že ako si ma Pán Boh chce, ako si ma Pán Boh môže použiť, čím ma obdaroval. A tiež to bol taký čas rozhodovania sa, že chcel by som v tomto pokračovať a teda študovať ďalej a potom zase ísť na ďalšiu zahraničnú misiu. Čiže našiel si sa v tomto, hej? A v podstate áno. Hej. A ty si bol stále kresťan? Dá sa povedať, že ty si bol kresťan, vychovali ťa rodičia v kresťanskej viere a tak teraz tým pádom robíš čo je ako keby také, že robíš, čo robíš. Je to tak? Niekto by možno povedal, že áno, niekto, že nie. Vychovaný v kresťanskej viere. Celý svoj život som viac menej veril, že Pán Boh existuje, ale nie celý svoj život som z toho bol nejaký super nadšený. Že skôr, zatiaľ je to tak, že väčšinu života práve naopak som sa toho bál a vnímal som, že pre Pána Boha nie som dosť dobrý, že nedokážem urobiť to, čo odo mňa Pán Boh chce. A to znamená, že mám obrovský problém. Ale
potom neskôr som stretol kresťanov, ktorí neboli takí, že to nie je podstatné, alebo že to je v poriadku, ale oni sa radovali z Pána Boha. Oni boli radi, že Pán Boh je a oni hovorili, že Pán Boh je ich kamarát a keď sa modlili, tak to bolo ako nebo na zemi. To ste proste vedeli, že tie modlitby Pán Boh počuje, že on sa tam nachádza medzi nimi. To boli pre mňa možno nejaké také veľmi nové momenty alebo veľmi zvláštne momenty. A vtedy som sa vlastne pýtal, že tak, čo sa deje? Prečo sa tak tešíte? Alebo prečo sa ja tak neteším skôr? To ma trápilo. Hej. A vtedy sa predo mnou akoby tak odkrylo, že vlastne Pán Ježiš zomrel na kríži pre moje hriechy a na tom kríži sú všetky moje hriechy odpustené, ak v to verím, ak to príjmem. A Pán Ježiš, ktorého milujem, ma učí žiť nový život, učí ma kráčať s ním. A čo znamená, že zomrel za tvoje hriechy? V akom zmysle to myslíš? Čo teraz tvoje hriechy, že nie sú niekde napísané, nebudeš sa, nezavážia? Alebo ako? No, to je jeden problém, lebo existujú také dve teórie. Jedna je, že Pán Ježiš zomrel za moje hriechy a preto je už úplne jedno, čo budem robiť. A druhá možnosť je taká, že Pán Ježiš zomrel za moje hriechy. Bolo to tak seriózne, že on musel za ne zomrieť. A prečo by som teda mal pokračovať v niečom tak hroznom, za čo musel Pán Ježiš zomrieť? Proste, ja nechcem tak žiť. Čo, zrazu si dostal na to, zrazu si viac vládal sa seba zaprieť, dajme tomu? Alebo nejako to ináč prišlo? Neviem ani, či je to seba zaprení, lebo nie som človek, ktorý by nehrešil a stále s hriechom zápasím a stále s hriechom aj prehrávam, ale mám nádej, že môj záchranca žije a môj záchranca za mňa zaplatil. V podstate som, dalo by sa povedať, skôr motivovaný láskou a nie strachom. Som motivovaný radosťou. Je to ako... Kamarát to povedal, že keď ste na Bojnickom zámku, tak niekto by vám povedal, že vieš čo, tu môžeš si zobrať balónik, alebo o 30 rokov ti bude patriť celý zámok. Tak ja viem, čo ma čaká, ja viem, čo pre mňa Pán Boh pripravil. A prečo by som sa mal zaoberať hlúpostiami. Čiže už sa hovorí, že sa už nemusíš báť, že čo bude, dajme tomu, v konečnom dôsledku s tebou? Ak veríš na nejakú večnosť a podobne, tak sa nebojíš ty, že pôjdeš do nejakého pekla alebo niečo také? Nie, verím, že žijem s Pánom Ježišom a verím, že on za mňa zomrel, aby som ja mohol pre neho žiť. A áno, mám nádej v tom, že nemám nádej, že ja som teraz dosť dobrý, ako by to mohlo znieť, ale mám nádej, pretože Pán Boh povedal, alebo teda v Biblii Pán Boh nám napísal, že Pán Ježiš zomrel za naše hriechy a kto tomu uverí, kto na tom postaví celý svoj život, tak bude zachránený. A ja si nedovolím nazvať Pána Boha klamárom, ja tomu verím.